Prezentácia krbových kachlí najvyššej kvality La Nordica od cenovo dostupnejších 950 € Supermax, Fulvia 1548, Gema 1296, Thea 972, 1740 Ázia Mastenec, Emiliana 2124, Marlena 2202, Candy 1254 a známe liatinové pece Isota 2568, Isota s platňou, s várnou doskou 2680, Iseta s platňou 2184, Brigita 999, menšie kachle, a pece s trúbou. Sú to viac menej všetko pece veľmi pekné, keramické. Takže Nova s rúrou Bordeaux 3810, vedľa Gaia s rúrou 2831, ďalej je to Ester s rúrou kameň Vulkán 4044, vedľa liatinová Isota Evo, takisto s rúrou. A ešte sú tu keramické pece v ponuke Conchita 2676 a Rosella Plus 1943. To boli pece La Nordica. A ďalej špičkový norský otúl z moderných pecí Sense 103 2373, Saga 107 2182, F105 RLL 2780, F305 RB, F373 3415 a klasické rustikálne PC otúl F500 Eco 2940, krásna slonová kosť F500 Eco SE 3290, F200 2340, F400 Eco 2940, F100 Eco 1350, F100 Eco LL SE 1630 a ďalšie moderné pece 2700 F165, 2700 F163, krbová pec F520 HT 4960 s odkladacím priestorom a pohľadov z 3 svetových strán a klasický otúl F602 Eco. Ďalej je to špička peci od firiem Chazelle, pec Rustic 3571. Ďalej je to pec s katalizátorom Blaze King Ashford 20 5599, kanadská pec. Ďalšia kanadská pec Ashford 30 5400 a pece kanadské Osborne 2000 za 3138 a Osborne 900 za 1734. Všetky tieto pece nájdete v hlavnej predajni krby Tuma v Bánovciach nad Bebravou alebo na pobočkách v Košiciach, v Pezinku, v Nitre a v Banskej Bystrici.